No, dobré ráno, keď 200 pipu je tej profit na zlete. Ale sranda, ako tá Ázia, že váže to spraví jeden break. Ja som dobral až táto. Ja som dobral táto. Break dalo to, postupil sem a take profit sem, jo. Pekný, no. Ale zase, keď je Londýn, očekávam. Likvidita je až tu. Jo, až tu je niekde likvidita. Na bookmapě. Tu. Tým pádem každý si môže myslet, áno, lebo longy už táto. Dáva to význam, jo? Áno, dáva to význam, prvý support, OK, ale ja si myslím, že to bude vyjít, jo? Ja si myslím, že vyhodí ty stopky, že to pôjde až sem dole a odtiaľ zase pôjde randall dobre, jo? Možná to vyplní gap. Ale momentálne tak neverím tomu longu. Ma to nechceš, jasné, ten bôs už dneska akože cez Londýn alebo US nikto nešvartoval, ten blbosť, ale to bych čekal, tento long je blízky, ale je validný, jo, proste je to v pohode a čekal bych na toto 316. Jako je to extrémne dole, ale s tým zlatem nijak nikdy cieľ. Takže velice opatrne, dneska nám vychádzajú jaké správy. Nic. Johnson. Robu to je nic predbežné, ale pre Johnson to je nic moc, jo. To nám nejak neovlivní, jo. Dobre, ideme dole, fajn, super. Ideme fajn, super dole. Ešte to vôbec nebudeme rešiť. Jedna varianta, druhá varianta. Jedna varianta 348, druhá varianta 316. Jo. Takže spíš tak bych to robil, jo. Dám do skupiny. Jedna varianta a druhá varianta. Ináč se zlatem vôbec. Tým pádem, že zlato začalo niekomu slabovať, jo. A likvidita je pod, môže tam byť možný výplach. Tak očekávam na akcie a raketu hore, takže včera to bolo brutálne, tam sú nejaké chytí externé pohyby na ten, či už o táto, to bolo táto, ne, to bolo táto, a potom o táto, toto, jo, brutál. Tak to je fajn. Očekávam možný long od tohoto supportu trendovka FIBO, jo. To bum. Tak neviem, nebudu špekulovať. Keď to vykopne, toto jo. Je možné, že to nevykopne. Je možné, že to vôbec nevykopne. A no, bude vypadať asi takto. Stopne sa sem, jo, po toto. Sem, PDP-usy. To stop loss bude možné, že to spraví jednu svíčku, odrazí sa na PDP-usičku, jedno hore, jo. Takže stop loss takto, bude to vypadať asi nejak následovne. Stop loss 300, vstup 370, take profit 570, jo. 70 bonus stop loss je fajn na indexoch, alebo teda na indexoch na Nasdaq. To je kapitola sama o sebe, jo. Čo sa týka Dow Jonesu, tak katastrofa. Ja tam osobne nic nevidím, keď je range, tak tam nic nevidím, no. Nejaké prerazení range by som rád videl, že by to bylo toto a pum hore. Keď to vidím toto, krása, počkám na retest, jeba hore, jo. Ale ja nevím, nechce sa mi to tady jeden rezist, tady druhý rezist a longovať s tou 200, aby to prorazilo. Keď to prorazí a vykopne to stopky, dobre, možno sa to vrátime, pum, long, jo, fajn, super. Ale akože tam je tady skúšať ten blbosť, jo. Takže dneska budú opatrný. Zlato
351 varianta longu. To je to doloží a bude to iba až na 316. Jo. To akože, nevím, no. Už zastávam toho pocitu, že nebudú longovať, keď je to tento gap, no, tak je to blbosť, jasné. Pobožím to, ale je to iné. Takže takto vidíč. Dneska však ideme na London Open a Amerika. Skôr sa budú sústrediť na Ameriku, zase brať nejaký pekný setap.